Rodinný lekár je taká veľmi bezbariérová služba, ktorá umožňuje komukoľvek zatelefonovať na telefónne číslo a je si istý, že mu telefón zdvihne lekár. To je dôležité vlastne v situáciách, v tých chvíľach, keď človek je na otázke, je na rozpakoch, či sa jedná o nejaký vážny alebo nevážny stav rodinného príslušníka pri ochorení, ktoré vzniklo náhle alebo postupne. Čiže my vieme poradiť, vieme poskytnúť radu, sme pripravení v situáciách, kedy máte starosť o svoje zdravie alebo zdravie svojich blízkych. Starajte sa o svoje zdravie, starajte sa o svojich blízkych, snažte sa počúvať, čo vám hovoria, snažte sa počúvať aj svoj vlastný organizmus, svoje telo a nikdy nemôžete sa potom pomýliť, nikdy nemôžete robiť chybu. Čiže treba robiť to, čo cítite, že je správne, treba mať starosť o svojich blízkych a potom myslím si, že všetko dopadne dobre.